Priatelia, no čaute, no áno, skúšame tieto pomberky, čiže slovenské snacky, no dobre. Neviem, trocha prebeskutí. No áno, dávam tomu, neviem. 8,10. 8 z 10. A teraz skúšame takýto graham. Podľa mňa bude pomber lepší. Toto vyhralo. Graham je lepší. Jo, posúďte, že čo je lepšie v komentároch. Keď sa mi to podarí dať. Graham či pomber. Zahodím to. Jo, tak čaute.